Takže teraz som oficiálne bezdomovec. Fúha, brátku, ale to je vážna vec. No a to chceš fakt bývať v hasiční? No a čo? Mám tam kde spať, je tam záchod, ráno si urobím kávu. Nazdar, nazdar, hneď som pri vás. Čo? Ale neblbni, no tak, tak poď bývať gunám, čo? Mámu ukecam rýchlo, no len budeš musieť jesť ten jej biohumus, no a cálovať čas nákladov, oco je, drž groš. Kámo, to je bez šance. Nejaký čas budem bez prachov. Skončil som s biznisom. Včera som to Zorke oznámil, požiadal som ju o výpoveď a súhlasila. Ale to mi nemôžeš urobiť, Krišo. Však to mám chodiť do akcií sám s tými dvomi trotlami. Pochválen, padre. Na veky, amen. Ahoj. Počul som, čo sa stalo. Ako sa cítiš? Bolo už aj lepšie. Hádam ťa, len otec nezbil. Nie, nie, to je... Prosím vás, len vy sa do toho nemiešajte, dobre? Nie, že by som si nevážil vašu starostlivosť, ale... Ale ja už som sa dosť dávno poučil, nie? Ja iba som sa prišiel opýtať. Nechceš ísť bývať ku mne na faru? Nie, netreba, vďaka. Dobre, a kde budeš? No, padre, frajer plánuje bývať medzi hasičskými hadicami. Toto neexistuje, nie, nie, pôjdeš ku mne, miesta mám dosť. No a fizla máš ako bonus, jo, to bude sranda. Nie, naozaj, ďakujem, nepôjde to. Ale pozri sa, ja mám aj samostatnú izbu, nemusíte mať spoločnú. No, stačí, že máte spoločnú frajerku, ne? Čo to stále trepeš? Frajerku, Petru? Nepočúvate ho, prosím vás, on je mimo blúzni. Ale počúvaj, tak mám nápad, dobre. Petru, prepustíte mne a hotovo, vybavené, ne? Kde sa dvaja bijú, jak hovorí svaté písmo, padre, tretí vyhráva. Viete čo, Bohuš, máte pravdu. Čo? To som zase povedal. Radšej u vás, ako s týmto kreténom. No, dobre, pozri, po obede sa pokojne môžeš nasťahovať. Ja potom musím utekať na diecézu. Máme tam obnovu krstných sľubov. Takže, tak, dobre. Tak, zdravím, Sergej. No, až na veky, Serus.